Jarbek a sedím Petr Reus. Dnešný fotbalový zápas budu rozhodovat. Hlavní rozhodca Velko Lubomír zo Staškova. Na čiarách ho budu pomáhať. Šlapka Ladislav z Tisuckého nového mesta a Paňura Vladimír zo Staškova. Delegát futbalového stredoslovenského futbalového zväzu je Pavol Bajak z Rútok. Nie, ja pôjdem autom. Ja pôjdem autom, nie, ďakujem. Stop!
Dați-mi!
Би готово. Не чекай. Назад, назад. Стоп. Ну, приду. Нас правильно не получилось. И гоню ты на пингу. Дена. Thank you.
Thank you.
vojne godine dopravili. Ajde, Lukaš! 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 Ajde
Thank you.
razem igrajte. Razem si dajte. Pozemi. No, teda. No, teda, mislim, no. Na zem si dajte, na zem. Ideš, ideš, ideš. Ideš. Ode. No. Je to. Poďme! Vidíš? Nevnívatí, tu jde mi jen vlastní! Počúvaj, ty Staškové, ty jak si nevíš pískat! To si slepý, alebo čo? To je zo Staškova, nie? Si asi ožratý, ja to tam všetci sú. Poďme za tebou. A po zemi hrajte, po zemi. Po zemi. Nemala takú tak to ale ale. Tak trénovala.
Thank you.
No, je tam. Není. Pojď tady, jde, pojď tady. Pojďme. Pojďme, pojďme. Ne, dopredu. No, no ještě. Jedna. Dávaj, Juliši, hodně se no, jedna. Hodně hodně se hodně opískaj. Dobré. Co ten kůl? Čo nemá vstupu, či tam je tak, Dávaj do česa. Komu tam? Komu tam? Zase odpěr. Jde na jedné ulici. Je dobro. Oj, za to. Vysoká odpěr. Brufta. Tam je to. Martina Beruka, to je no jasné, krídlo, keby to Thank you.
Toron, Oješka, Banja.
zápasu extraňa vytrénoval Rostibo Hradčík, Koraj, Devček. Auto 15, 1-0. Ktorom Leška na ľovom kolu. Zápasu Rostibo Hradčík, extraňa vytrénoval. Alboraj, Devček, 15, 1-0, ktorom Leška na zápasu Rostibo Hradčík, ktorom kolu Altik Stráňa Vitrénová, 1-0, Leška na ktorom Rostibo Hradčík, ktorom kolu Altik Stráňa Vitrénová, 1-0, Leška na ktorom Rostibo Hradčík, ktorom kolu Altik Stráňa Vitrénová, ktorom 1-0 zápasu Rostibo Hradčík, autorom kolu Altik Stráňa Vitrénová, ktorom 1-0 zápasu Rostibo Hradčík, autorom kolu Altik Stráňa Vitrénová, ktorom Leška na ktorom zápasu 1-0 Rostibo Hradčík, autorom kolu Altik Stráňa Vitrénová, ktorom Leška na zápasu 1-0 Rostibo Hradčík, Altik Stráňa Vitrénová, ktorom kolu ktorom Leška na 1-0 Rostibo Hradčík, zápasu Altik Stráňa Vitrénová, ktorom kolu ktorom Leška na ktorom 1-0 Rostibo Hradčík, Altik Stráňa Vitrénová, zápasu ktorom kolu ktorom 1-0 Leška na Rostibo Hradčík, Altik Stráňa Vitrénová, ktorom kolu zápasu 1-0 Leška na Rostibo Hradčík, Altik Stráňa Vitrénová, ktorom kolu ktorom 1-0 Leška na zápasu Rostibo Hradčík, Altik Stráňa kolu Altik Stráňa Vitrénová, ktorom 1-0 Leška na zápasu Altik Stráňa Hradčík, ktorom kolu Altik Stráňa Vitrénová, 1-0 zápasu Altik Stráňa Hradčík, ktorom kolu Leška na Altik Stráňa Vitrénová,
1-0. Thank you.
Altosti Borači, Skorankovu, Ojiška Basu, Stranja Viterova, Thank you.
Extraña.
také skore.
Vitero va. Va su.
strane aby prerval pasu. Pasu.